Vitajte pri počúvaní FMK Insights, podcastu Fakulty masmediálnej komunikácie UCM v Trnave, v ktorom vám prinášame inšpiratívne rozhovory s absolventmi, zaujímavé témy a pohľad do zákulisia mediálneho, marketingového a herného sveta. Dnes s Janou Galera Matúšovou. Ahojte, moje meno je Jana a som rada, že ste sa rozhodli pustiť si ďalší diel nášho podcastu FMK Insights. Dnes je mojím hostom riaditeľ marketingu Unión poisťovne a Unión zdravotnej poisťovne Marek Mikle. Marek, vítaj u nás, som rada, že si prijal moje pozvanie. Ahojte, ďakujem pekne za pozvanie. A na začiatok musím povedať, že Mareka vnímam veľmi ako jedného z najskúsenejšieho marketéra na našom trhu, a ktorý má skúsenosti tak zo strany agentúry, ako aj zo strany klienta, alebo teda zadávateľa. Marek, ako by si porovnal tieto dva svety, keby sme začali úplne pri tých tvojich začiatkoch? To už je taká dlhodobá história podľa mňa, až je niekedy škoda spomínať si na to, ale začal som v reklamnej agentúre ako copywriter a ja pôvodom som vyštudovaný dramaturg, takže to bolo relatívne dosť prirodzené, to smerovanie k copywritingu. Ale vtedy vlastne v reklame bolo hrozne veľa príležitostí, veľmi veľa peňazí a veľmi veľa klientov, ktorí chceli nové veci, takže bolo to tak ako veľmi boom obdobie. A som veľmi za to vďačný, lebo myslím si, že je veľmi vhodné, ak človek na strane marketingu má nejaký vhľad do toho, ako funguje agentúra v detaile. Každý deň na nejakom ako keby cykle toho celého, ako prebieha denná práca, ako sa rozdeľuje, ako sa pripravujú, ako sa definujú briefy, ako sa robia kreatívne stretnutia, brainstormingy a tak ďalej a hlavne akým spôsobom z pohľadu agentúry klient prijíma vlastne jednotlivé hotové úlohy. A je dobre to vidieť a potom vlastne z toho pohľadu klienta je človek potom viacej senzitívnejší, aj si viacej uvedomuje, ako pracuje agentúra. Proste je asi dobré, aby každý na strane klienta mal možnosť do detailov vidieť prácu agentúry. Čiže môžeš sám za seba povedať, že ti to pomáha teraz, keď si na strane klienta, to, že máš za sebou tú agentúrnu skúsenosť? Musím povedať, že na klientskej strane je to ďaleko komplexnejšia práca. Je to práca s budžetmi, s plánovaním, so stratégiou, so značkou ako takou. Je to komplexnejšie. Človek si to už tak veľmi neužíva, tú samotnú kreatívu, tá je len jedna zo zložiek. Takže ako keby na porovnanie, tá klientská práca zahrňa naozaj veľmi veľa vecí, ako je schvaľovanie alebo predschvaľovanie, komunikáciu v rámci tých jednotlivých útvarov v rámci tej firmy a zase naopak tá agentúrna práca má tú slobodu toho celého pripravovania istých menších celkov. Takže každý svet má niečo pozitívne a je na človekovi, aby si vybral, čo ho viacej vyhovuje. A je na strane klienta menej stresu ako na strane agentúry? Na strane klienta není až taká možnosť ísť až do takého veľkého detailu každý deň, ako napríklad, keď sa rozpráva v agentúre o kreatívnych myšlienkach, o spracovaní, o tej samotnej podstate reklamy ako takej. Na strane klienta je to rýchlejšie a samozrejme není až toľko príležitostí ísť úplne tak hlboko. Ja osobne si myslím, že tá strana klienta je pre mňa vzácnejšia, lebo je to komplexnejšie a človek sa naučí viacej vecí. A keď si to zoberieš, hovoril si viaceré tie disciplíny, ktoré riešiš, alebo s ktorými prichádzaš dennodenne do kontaktu. Čo je za teba taká tá najobľúbenejšia činnosť? Z pohľadu klienta? Áno, z pohľadu tej tvojej praxe. Ja myslím, že asi najzaujímavejšie čas je plánovanie. To sú také tie spoločné diskusie. Totiž to nerobíte nikdy ako klient plánovanie sám. Máte obchodné oddelenie, máte veľa iných celkov, ktoré sa zúčastňujú na tej celej výrobe toho celého. Na konci ten marketing nie je osamotený ani v tej firme. Je veľmi silno naviazaný na všetky ostatné útvary, ktoré tam máte. Máte obchodníkov, máte HR, máte nejakých interných klientov, tak ich voláme. A tým v podstate ako keby vy ste servisné oddelenie, ktoré pre nich ako keby zabezpečuje kvázi všetko ohľadom viditeľnosti, propagácie, značky, ale aj samotných produktov, alebo ako sa budú tie produkty predávať priamo v teréne pre obchodníkov. Takže v princípe je to ako keby naozaj naviazané na veľmi veľa útvarov, ktoré sa musí spoločne dohodnúť. A to pri tom plánovaní je asi taká najzábavnejšia časť, lebo máte hrozne veľa protichodných cieľov. Akože, poviem príklad, váš cieľ je viditeľnosť značky, alebo naozaj poznateľnosť, alebo očítanie posolstva.
ale cieľ obchodníka sú konkrétne počty kusov, volium, nejaký objem, ako keby, a nie vždy tie ciele idú rovnakým smerom. A tá diskusia často v tých vnútorných ako keby útvaroch u klienta prechádza tam, že musíte sa proste dohodnúť, aby tie vaše ciele, ktoré sú merateľné, vlastne nejakým spôsobom išli rovnakým smerom ako tie ciele toho vedľajšieho oddelenia. A keď si to tak zoberieš, ako zložito sa hľadá kompromis pri tom plánovaní? Je to ľudský faktor. Je to naozaj vždy iba o tom, ako si tí ľudia výjdu navzájom, a potom je to vecou rešpektu. Ako sa vzájomne dokážu vlastne počúvať a rešpektovať. Na konci dňa, akože tie ciele firmy sú vždycky veľmi jasné, mali by byť vždycky veľmi jasne dané, a každý by v podstate ako keby mal naplňať tie ciele, a aj útvary, ako je napríklad komunikácia alebo marketing, v podstate majú vytýčené tie vyššie ciele. To znamená, koľko nových klientov potrebujeme narásť, akým spôsobom sa chceme rozvíjať, aké nové inovácie chceme uviesť. Takže vlastne podliehame aj my v podstate nejakej väčšej stratégii tej firmy, kam smeruje, kam ide, a naplňame ich to potom vlastne nejaké čiastkou v nejakých konkrétnych aktivitách. A tie aktivity si chcem povedať, že sú naozaj to je tá časť tej zábavnej práce. Už potom, keď sa dochádza k takej ako realizácii, alebo k tomu, že tie veci už idú do života. A čo si aktivít, keď si to zoberieme z takých tých komunikačných nástrojov, ti najviac sedí, že ťa najviac baví? Je to reklama, alebo... Ja mám hrozne rád internú komunikáciu napríklad vo firmách. To je totálne zanedbávaná popolúška, lebo akože naozaj aj vedenie často, teda pri veľkých firmách vedenie často opomína vlastne tú dôležitosť toho celého, aby všetci vo firme vedeli, čo sa deje, o čom je ten brand, aby v podstate mali informáciu, kam smerujeme, aké máme základné, nejaký máme purpose, kam smerujeme, na čo sme tu vlastne. Táto časť podľa mňa je tak ako podvyživená, že je to v podstate oblasť, na ktorú všetci tak trochu zabúdajú, ale na konci dňa na ten výkon a tú efektivitu, tá vnútorná, interná komunikácia medzi tými jednotlivými útvarmi, zamestnancami, aby boli zladení, aby vedeli, aby keď ich niekto na ulici stretne, aby vedeli jednoducho vysvetliť, o čom tá ich firma je, kde pracujú. Tak toto je taká vec, ktorú ja mám aj osobne veľmi rád, lebo sú rôzne spôsoby veľmi gamifikácie, hravosti, ako vlastne vytvoriť veľmi angažovaných zamestnancov, tak, aby oni boli šíriteľom vlastne tej značky. A to už je tak akože polovička úspechu. Potom samozrejme, že ostatné formáty, ako vonkajšia reklama, to sú skôr, ako keby som povedal, mechanické veci. Že, ak to poviem z praxe, tak ako keby najťažšie, ale zároveň najzaujímavejšie je kreatívne vymyslieť spôsoby, ako oslovíte vlastných zamestnancov, aby v podstate buď vykonali nejaké aktivity, alebo sa zapojili do aktivít, boli angažovaní, aby vlastne v princípe vytvárali ako dobrú kultúru v tej firme. Potrebujete hodne kreativity, potrebujete tých ľudí dobre napočúvať, potrebujete vymýšľať stále nové formáty, lebo oni sa veľmi rýchlo znudia, ako unutia tými existujúcimi. Takže musí to byť veľmi fresh. Kdežto potom vlastne tie ostatné nástroje tej komunikácie aj smerom navonok sú, povedal by som, skôr klasické. Bola by som rada, keby sme sa dneska porozprávali aj o špecifikách generácie Z a ako také, ale ešte sa vrátim možno o krok dozadu, pretože okrem toho, že máš tie skúsenosti ako zo strany agentúry, tak zo strany klienta, tak aj na tej klientskej strane si prešiel niekoľkými dosť veľkými sektormi, či už to bolo telko, bankovníctvo a teraz je to poisťovníctvo. Ktorý ten sektor, keď si to tak môžeš nejak zrekapitulovať, ti tak najviac sedí? Áno, to bolo vlastne veľmi prirodzené. Ja som v agentúre ešte začínal a písal som pre Slovenskú sporiteľňu, môžeme uvádzať aj brandy, hej, v tomto na tejto relácii. Takže v podstate nejak prirodzene som začínal v podstate s bankovníctvom a to tak prirodzene potom viedlo, že na strane klienta potom som dostal ponuku robiť vlastne šéfa marketingu v banke, lebo som nejakým spôsobom poznal ten environment a vlastne poznal som už to bankovníctvo aj už z agentúry. No a myslím si, že bankovníctvo je moja taká najväčšia srdcovka. Aj kvôli tomu, že procesne sú banky na veľmi, veľmi vysokej úrovni. Hovoríme o peniazoch, hovoríme vlastne o dôvere, ktorú treba budovať. To samotné, ako keby je v tom marketingu, v tej komunikácii hrozne podstatné, keď vlastne operujete a presviečate, alebo sa snažíte niekomu vysvetliť samotný pojem dôveryhodnosť, aby vám tí klienti verili, lebo na konci dňa hovoríme, alebo oni nám vlastne adresujú ich vlastné peniaze.
Takže to budovanie vlastne tej značky z toho pohľadu dôveryhodnosti, kde všetci v celej kategórii sa snažia byť super dôveryhodní, není úplne jednoduché. Ale ja viem, o čom hovorí. Asi úplne na tebe vidím, o čom hovorím, lebo ty máš tiež za sebou veľmi, veľmi silnú a dobrú bankovú skúsenosť. Takže to je ale, čo si myslím, že tak najviac rezonuje. Telko bola zaujímavá skúsenosť, veľmi krátka pre mňa, ale pracoval som na medzinárodnom prieskume, asi v objeme, aký som v živote predtým nevidel. Hovoríme tu rádovo o 40,000 respondentov v prieskumoch, ktoré sú akože obrovské, multikultúrne. Išlo to cez celú sieť telekomu, ktorý operuje v Európe, takže to bola zaujímavá skúsenosť z toho pohľadu medzinárodného vnímania tej značky v jednotlivých krajinách a porovnávania, ako tú istú značku s tým istým brandingom vnímajú obyvatelia Česka inak ako Slováci, inak ako Maďari, inak ako Rumúni. A máš nejaký taký aha moment z výsledkov toho prieskumu, že áno, toto si dovtedy neuvedomoval? To je skôr také, že v každých krajinách je samozrejme, povedzme, že komunikačné služby sa vnímajú z iného aspektu a pre ľudí je vždy podstatné niečo iné. Môže to súvisieť ako keby asi aj s tým, že kde tie krajiny sa konkrétne nachádzajú v tom nejakom svojom ekonomickom, politickom vývoji. Ale je zaujímavé napríklad, že, poviem len príklad, tam bolo hrozne veľa zistení, ale napríklad pre Čechov je extrémne dôležité v spojitosti s komunikačnými službami kvalita siete. Kvalita a vôbec ako hovorov, siete, aby to nepadalo, aby to naozaj bolo doručené, aby naozaj vlastne tá samotná technológia mala vysoký štandard. Pre Slovákov není to prekvapivé, ale to platí aj pre viacej európskych krajín. Je veľmi dôležitá to, aby vlastne oni ako zákazníci boli vnímaní tou značkou personalizovane, aby ich tá značka vnímala ako ľudí, nie ako číslo, ako faktúru, ale aby vedelo, aby ten operátor vedel, to je Marek Mikle, aby vedel, čo využíva, aké služby, aké dáta, aby mu vedel ponúknuť alebo dizajnovať a na mieru ušiť vlastne daný produkt. Takže personalizácia, to správanie toho operátora voči tým zákazníkom, aby ich vnímal ľudsky a s nimi hovoril ľudsky, je extrémne dôležité na Slovensku. Alebo prieskum povedal, že napríklad v Rumunsku je veľký problém vlastne pochopiť bezpečnosť dát, ako keby vlastne, lebo tento koncept vlastne v rumunských, alebo teda v hlavách rumunských obyvateľov úplne neexistuje. Oni si pod bezpečnosťou predstavujú bezpečnosť svojich detí, bezpečnosť domu, auta, ale vlastne nemali absolútne vytvorený koncept o bezpečnosti dát, kde napríklad v Nemecku je to hlavná téma. A teraz vlastne riadiš marketing rovno dvoch subjektov. Unión poisťovne a Unión zdravotnej poisťovne. Aké je to sedieť de facto na dvoch stoličkách? Nie je úplne jednoduché. Ja som to aj ako keby zobral ako výzvu, že keď som dostal takúto ponuku, tak som veľmi dlho nerozmýšľal, lebo mi to prišlo extrémne zaujímavé. To je jediný živočích na Slovensku, to tak poviem, organizmus, ktorý v sebe spája komerčné poistenie, klasické poistenie cestovné aut, bytu, tak ako to poznáme. A to je jedna firma a druhá firma sa venuje verejnému zdravotníctvu, alebo teda systému verejného zdravotného poistenia, čo sú teda ako verejné peniaze. A aj sa spravujú iným spôsobom, aj majú inú reguláciu a iný dohľad, takže ono v podstate, pre mňa to bola výzva skôr pracovať pre kategórii poisťovníctva pre dve absolútne rôzne firmy a poviem, že prečo rôzne, lebo my sa aj vnútorne pozeráme na seba ako konkurenti, zvlášť v komerčnej sfére, kde povedzme operujú zase iné značky, s ktorými sa porovnávame a medzi ktorými hľadáme ako keby toho konkurenta a potom samozrejme máme úplne samostatnú, veľmi ďaleko vzdialenú kategóriu verejného zdravotníctva, kde sú vlastne zdravotné poisťovne, ktoré tiež majú svoj vlastný trh, ako keby vlastne. A to súvisí s tým, že vlastné produkty ponúkajú iný spôsob oslovovania, iný spôsob benefitov, teda iné produkty, iné benefity, ale vôbec ako keby aj rozmýšľanie o tom, že jedna firma je v podstate súkromná a druhá je v podstate ako keby taká súkromná, ale vlastne operuje štátne peniaze. A tam aj to oslovanie a ten marketing mi príde veľmi zaujímavé pozrieť sa na to z úplne iného konceptu takých firiem, ktoré vlastne operujú verejné financie. Čiže v čom je ten rozdiel v tom tvojom marketingovom prístupe pri týchto dvoch značkách? My sme robili veľa prieskumov vlastne o tom, ako ľudia vnímajú vlastne aj tú rozdielnosť. Je zaujímavé, že komerčné poistenie sa v hlavách ľudí ako keby udržiava na jednom mieste a je veľmi vzdialené od toho zdravotného poistenia. A samotné zdravie, ako také zdravie rodiny, zdravie detí, moje osobné zdravie, je zase úplne niekde inde v tej hlave. Vyzerá to ako nezlučiteľné vlastne, lebo hovoríme tu o rýchlom poistení komerčnom,
A to je relatívne jednoduché vysvetliť, lebo ľudia chápu, čo si poisťujú, prečo si to poisťujú, ako to má pre nich hodnotu a ako je to dôležité, či je to životné poistenie alebo neživotné poistenie. Ale zdravotné poistenie to Slováci nevnímajú, ako keby nevedia, koľko platia. Nie, že by ako nechceli, ale vlastne nevnímajú to, že je to vlastne odvod z daní, nevedia, koľko to je, nevedia, kam to ide, nevedia, prečo to ide. A zdravotná poistenia je vlastne správcom všetkých tých peňazí a jej ako keby efektom, alebo jej konečným efektom je efektívne nakladať s tými peniazmi, aby tie peniaze sa vlastne v tom systéme míňali a utrácali rozumne. Zároveň pracujeme s inými cieľovkami. V zdravotnom poistení pracujeme s poskytovateľmi, ambulancie, nemocnice, doktori, sestry, medicínsky zdravotný personál. To sú naši ako keby vlastne partneri. A v komerčnom vlastne pracujeme s maklérmi alebo s finančnými poradcami alebo priamo s klientom, napríklad pri online poistení. Takže sú to zase úplne rôzne cieľové skupiny, ktoré treba úplne adresovať veľmi rôzne posolstva, na ktoré reagujú. Teraz nám prezrať, ako potom vyzerá taký ten tvoj pracovný deň, že prídem ráno a teraz 2 hodiny sa venujem poisťovni, potom 2 hodiny sa venujem zdravotnej poisťovni. Jasné, ako musím povedať, že je to taká otázka, na ktorú sa ma fakt hodne veľa ľudí pýta, že ak sa toto vlastne dá manažovať na dennej báze. Ale v princípe je to viac menej o tom, že veľmi jednoducho niektoré veci majú obidva svety spoločné. Nedávno sme unifikovali brand, to znamená, že predtým sme mali ako dve spoločnosti s 2 samotnými identitami. Teraz sa nám podarilo vlastne spraviť to, že sme to premostili a spravili z toho jednu identitu, lebo sme aj z prieskumov videli, že na konci dňa Slováci vidia Unión ako zelený, vidia ho ako jednu firmu a není dôvod akože rozdielovať to len kvôli tomu, že legislatíva nám to určuje. Niektoré veci sú tým pádom kvázi spoločné. Druhá vec je, že z pohľadu tej konkrétnej práce na rôznych konkrétnych brandoch robia samostatní ľudia, ktorí si vedú tie brandy, ako keby, že majú svoje vlastné zákazky a oni už potom viac menej si realizujú tie svoje vlastné špecifické aktivity alebo zákazky už pod tou hlavičkou buď komerčnej alebo zdravotnej poisťovne. FMK Insights, podcast plný zaujímavých hostí z masmediálnej, marketingovej a hernej praxe. Keď by sme to zobrali z nejakého komunikačného hľadiska, kde máte viacej krízoviek? Takto, ja to poviem skôr tak, že zdravie je všeobecná spoločenská celospoločenská téma, takže vlastne zdravie je nepretržite v médiách. A teraz myslím zdravotný systém, financovanie zdravotného systému, ako to funguje, lekári, či dávajú výpovede, či nie. To je vlastne spoločenská celoročná téma. Neexistuje deň, aby sme nemali vlastne nejaký podnet, že v zdravotnom systéme sa niečo nedeje. Ako keby, to je tiež veľmi zaujímavé vidieť, lebo to je vlastne žijúca téma aj vďaka tomu, že každý nejakým spôsobom je to politická, veľmi spolitizovaná téma, ako zdravotný systém, nakladanie peňazí z verejných financií na zabezpečenie zdravotnej starostlivosti. Je to obrovské impérium, akože zdravotné služby a poskytovatelia na Slovensku, hovoríme tu o desiatkách tisícoch, akože jednotlivcoch, ordináciách, ambulanciách, nemocniciach a tak ďalej. Takže je to veľmi rozsiahle. A určite zdravie je vlastne téma, ktorá ľudí zaujíma. Určite sa v tejto oblasti vyskytne najviac krízoviek tým pádom, ktoré treba riešiť a ktorým treba nejak pristúpiť. Komerčné poistenie, ako som povedal, z logiky veci sú ľudia už dneska v takom štádiu, že relatívne dobre chápu a sú vzdelaní, ako to poistenie funguje, na čo to je, akým spôsobom a pred akými vecami ich to chráni a tak ďalej. Musím povedať, že aj v tomto, tak ako ľudia nemajú úplne predstavu, kam idú ich odvody v zdravotnom poistení, či bolo super, keby nejakým spôsobom sme dokázali ľuďom na Slovensku vysvetliť, za čo platia a koľko platia a aký to má konečný efekt na ten súčasný systém, ktorý oni vidia, keď idú k lekárovi. Tak oproti tomu komerčné poistenie je ľahšie pochopiteľné, ale ľudia sú aj ďaleko viacej finančne gramotní v tejto oblasti. Vidia hodnotu v tom, za čo platia, voči tomu, čo dostanú, keď sa náhodou niečo stane. Teraz sa tak veľmi, máš ešte dlhoročné skúsenosti, opäť to zopakujem. Ako ty teraz vnímaš tú generáciu Z? Že naozaj je to úplne iná generácia, naozaj teraz musí zmeniť komunikácia značky, keď chce zasiahnuť práve tú generáciu Z? Ja myslím, že tá podstata tej generácie Z, ja mám takéto šťastie, že som u vás na škole a môžeme sa vlastne aj priamo baviť, aj sa pýtam vlastne študentov, dokonca sme aj robili nejaké také zaujímavé cvičenia, aby sa sami definovali, alebo aj pre mňa to je niekedy komplikované niečo si načítať z literatúry, že toto je generácia Z a potom hľadať tie súvislosti, ale vidieť ľudí naživo a nechať ich rozprávať, oni sami vlastne 18-25 sa vedia relatívne presne definovať. A keď poviem vlastne, iba zopakujem to, čo mi povedali vlastne študenti na škole, tak
prosím, dávajte si pozor na to, že naša pozornosť nepresahuje 30 sekúnd. To znamená, že tá rozptýlená pozornosť, akokoľvek sa na to pozeráme, to je veľmi prirodzený efekt toho celého, kam svet vlastne dospel. Ako krátke správy, headliny, rýchle čítanie, presun z jednej témy do druhej, to je vlastne len to, že sme zaplavení akože kvantum informácií, čo je iné ako pred 30 rokmi, iné ako pred 50 rokmi. A je to prirodzené, že mladí ľudia vlastne sa musia zorientovať v tom obrovskom množstve tých informácií, ktorých je násobne viacej, ako bolo kedysi pred x rokmi. Takže ich spôsob ako keby boja s tým je vlastne, že snažia sa koncentrovať a rýchlo spracovávať obrovské množstvo informácií a to vedie k tomu, že vlastne tá pozornosť môže byť akože kratšia oproti generácii mojej, kde v podstate, poviem príklad, ako keby, hej, že ja som generácia, ktorá vyrastala na tom, že web bola akože jedna dlhá stránka, dočítať tú dlhú stránku trvalo asi 10 rokov, a to bola jedna stránka, hej, a tá obsahovala, aké produkty predávame, kto sme, čo sme, kto on niečo na tlačové správy a ešte na konci boli také tie kontakty, zavolajte do call centra. A to bol web, ale bol hrozne veľa, tam boli také dlhé odstavce, veľmi masívne odstavce a každý ako hrozne veľa tam písal na tom webe. A teraz akože strih, už sme vlastne v súčasnosti a dneska ako vyzerá správne nastavený, intuitívny web akejkoľvek modernej spoločnosti je v princípe naozaj čo najmenej informácií, headlineový typ, ikony a obrázky, ilustrácie, v princípe ako keby úplne iný svet. Není to o masívnom čítaní veľkých blokov, je to o veľmi rýchlom sa zorientovaní, kam mám kliknúť. Ako keby. A to je podľa mňa trošku taká definícia aj generácie Z. Druhá vec, podľa mňa veľmi zaujímavá, ešte samozrejme máme aj alfu, to je vlastne ešte pod Z-kom, čo nedávno som mal takú diskusiu s kolegom z fachu a tak sme sa aj bavili a on práve riešil vlastne špecifikácie tej ešte mladšej generácie, ako je Z-ko. A to je vlastne, oni ich volajú screenagery, ako keby screen teenagery, takže spolu screenagery. Ale je to vlastne hodne to, ako keby popisuje tú generáciu, ktorá je ešte vlastne mladšia, ako je Z-ko. A to už, poviem to len na porovnanie. A to sú ľudia, oni vlastne sú na tom screene ongoing celý čas, ako keby to znamená, že dotyková obrazovka, ako mobilné zariadenie, ako médium, cez ktoré príjmajú všetky typy informácie, nielen informačného charakteru, ale komunikačného charakteru. A všetci sú English fluent, to znamená, že ich jazykom je angličtina, už vôbec ani nie, že prvý jazyk, druhý jazyk, to je vlastne ich ako keby identita. A tým sa im odvára ako keby hrozne veľa možností. Takže tá generácia sama o sebe je international, podľa mňa, že medzinárodná, že prechádza cross, už to nie je o hraniciach krajiny, o Slovensku, o nejakej lokalite v strede Európy, to je proste akože nadnárodne vnímajú veci a chápu ako keby ten medzinárodný rozmer, čo je iná oproti tej predchádzajúcej generácii. A potom naozaj samozrejme ten spôsob, ako sa rýchlo zorientovať a ako byť vlastne stále ready. Oni v podstate ešte možno majú jednu takú zaujímavú vlastnosť, čo ja si myslím, to je moje osobné presvedčenie, je, že stále byť na nejakom ako tepe dňa, ako keby, že stále byť ako keby in. Že mám vlastne svet plný informácií, ale ja stále vlastne ako keby ten tlak tej spoločnosti medzi nimi alebo v tej vekovej kategórii je taký, že aby stále som mal tie fresh, najčerstvejšie veci, ktoré sú vlastne in. A toto sa posúva hrozne rýchlo, že zajtra už bude to, čo dneska viem, staré. A medzi nimi ako keby vlastne stále byť vlastne taký ako keby, že udržiavať si ten absolútne jasný, čerstvý pohľad, čo sú vlastne novinky, je hrozne extrémne podstatné. A takto to možno aj vnímam z toho marketingového pohľadu, že ich moc nezaujíma z história, čo s čím až tak úplne súvisí a ani ich možno nezaujíma kompletný komplex vecí, ako spolu tie veci do seba zapadajú. Pre nich je dôležitý ten totálne čerstvý dnešný vývoj vecí, ako sú dané. Čo je podľa mňa oslobodzujúce istým spôsobom, lebo vlastne ja riešim iba súčasnosť a pozerám sa iba dopredu, ako keby, čo podľa mňa trošku spôsobil aj svet, že my už sme v takom svete, či už je to ovplyvnené ekonomickým vývojom, alebo vojnami, alebo čímkoľvek, čo nás vlastne sa dotýka, finančnou krízou pred nejakými rokmi a to je vlastne obdobie, keď ani sami firmy akože už nestávajú svoje plány akože veľmi stabilne, historicky, ako to bolo pred 5 rokmi, budeme to robiť tak. Oni sa museli tiež prispôsobiť tomu, že my vidíme súčasnosť, súčasný pohľad a vieme robiť iba operatívne rozhodnutia na veľmi krátke obdobia, na pol roka, na rok, na 2 roky, možno maximálne na 3 roky. Ale to je aj rozdiel tej doby, že my musíme ako keby vnímať to, že čo sa deje teraz a na základe týchto vecí a pohyblivej ekonomiky a
rôznych vecí, ktoré externe do toho vplývajú. Musíme robiť tie rozhodnutia ako keby veľmi operatívne, rýchlo a nie až na základe také hĺbkovej analýzy. A o tom je aj tá generácia Z. A takto s ňou vypracujete? Ja si myslím, že pre nás je dôležité samozrejme, že sociálne médiá a to, čo v podstate nastalo za posledných 15 rokov je niečo, tomu, keď sa niekto neprispôsobí, tak zomre. To je fakt, ako keby. To znamená, že keď tam niekto není, keď nevie, ako to robiť, keď nevie, ako sa dostať vlastne k týmto mladým ľuďom tými špecifickými posolstvami, tak ak neovláda sociálne siete, tak vlastne neexistuje. Ak neovláda online a vlastne v podstate aj veci ako nákupné funnely napríklad, ktoré akože za posledných 7-10 rokov sa brutálne zlepšili, teraz myslím na celom Slovensku v rámci nakupovania, plus k tomu prišiel COVID a elektronické e-shopy a v podstate ako keby svet elektronického nakupovania je akože samostatná veľká téma a ten je viac menej robený na základe toho, ako to chcú mať generácia Z a trošku generácia nad nimi. A to tiež veľmi ovplyvňuje ako keby biznis alebo veľa odvetví aj na Slovensku. To znamená, že prispôsobili ste tomu napríklad aj distribúciu, že produkty pre generáciu Z už iba online? Napríklad máme veľmi dobrú skúsenosť s vytváraním takých ako keby blogových oblastí. Vieme aj napríklad, že mladí ľudia, a teraz nemyslím úplne mladí ľudia, že 18, ale povedzme aj 30-roční ľudia na tom Slovensku, oni majú radi content, ako keby, hej. To znamená, že vy ako firma tiež z môjho pohľadu neprežijete, keď sa budete stále koncentrovať iba na produkty a na benefity a o čom som lepší a keď budete stavať vlastne tú svoju odlišnosť iba na tom, že môj produkt je o trošičku lepší ako ten vedľajší z vedľajšej firmy, že to, čo vidím ako najväčší posun, možno práve za posledných 5 rokov je, že tie úspešné firmy, a ktoré majú dobrý, úspešný ohlas od tých zákazníkov alebo verejnosti, sa snažia vytvárať ten content, svoj vlastný content. A teraz tým myslím napríklad, že ak som firma, ktorá robí dojčenskú vodu, tak sa venujem matkám a vytváram vlastne naozaj veľmi rozsiahly content o tom, ako radím, pomáham, ako inštruujem, ako vlastne sa snažím pomôcť vlastne tej svojej cieľovke, v tomto prípade povedzme matkám a dať im dostupnosť všetkých možných informácií, odborných, expertných, aby v podstate som pre nich bol taký partner. Už nepredávam iba ako keby dojčenskú vodu, alebo niečo, čo je určené novorodencom, ale v podstate komunikujem s celou komunitou matiek a stávam sa dôležitým ako keby životným partnerom vlastne na rozhodnutia, na ich každodenný život, na to, keď potrebujú dohľadať informácie, keď potrebujú poradiť, keď potrebujú vlastne ako keby pochopiť, ako čo funguje. Takže ono tie firmy podľa mňa z dlhodobého aspektu smerujú k tomu, že už vytvárajú vďaka tomu kontentu ako keby celý svet, ktorý není o produktoch, ale je viac menej o poradenstve a prečo vlastne tak výrazne vyskočila populárnosť podcastov vlastne, lebo práve vďaka napríklad podcastom vedia firmy transportovať veľmi komplexné posolstvá veľmi jednoduchým a ľudsky priateľným spôsobom. Už to není iba o headlinoch, už to není o inzercii, už to není o chválení sa svojim produktom, je to o tom, že ponúkam vlastne celý svet poradenstva, náhľadu, expertízy, nejakej analýzy, alebo vlastne v podstate možnosť dostať sa k témam a vysvetliť ich na veľmi ako keby širokom formáte do veľkého detailu. A pohovorím o podcastoch, pretože to je ako keby naozaj samostatné hnutie všetkých tých úspešných firiem na Slovensku, ktoré sa vlastne pustili do podcastov a prináša im to v podstate veľmi zaujímavý efekt v tom, že není to iba pre mojich klientov, je to vlastne pre všeobecnú verejnosť a ja takýmto spôsobom ako značka dokážem vplývať a veľmi pozitívne ako pomáhať nie len svojej klientele a tým si získavam body. Ako keby, hej, to znamená, že máme s tým napríklad veľmi dobrú skúsenosť a my už tých podcastov máme asi 300 vyrobených a tá počúvanosť je niekde cez 800 000 epizód. Robíme podcasty o zdraví, robíme podcasty o diagnózach, robíme podcasty o mentálnom zdraví, robíme podcasty aj o komerčných veciach a ekonomike, ale čo je vlastne zaujímavé, my sme naozaj to skúsili ako pilot a priznám sa, moc sme tomu až tak úplne neverili pred 4 rokmi a samých nás veľmi prekvapila spätná reakcia o tom, ako si to ľudia pýtajú a ako je to počúvané. Myslím o tom, že chýbala tu ako keby platforma, ktorá by ľuďom a z toho komerčného pohľadu dokázala vysvetliť veci. A keď
Lebo jedna stránka je tá obsahová, keď sa rozprávame o tej generácii Z. Museli ste napríklad spraviť aj nejaké úpravy v tom produktovom portfóliu, že ste videli, že práve tá generácia Z vyhľadáva taký a taký produkt. My to máme napríklad hodne, samozrejme, rozdelené na základe segmentov. To znamená, že ktoré produkty kto kupuje. Poisťovníctvo komerčné je trošku komplikovanejšie v tom, že tam máme tých nákupcov, tá najväčšia masa ľudí, ktorá kupuje komerčné poistenie, sú 30 až 40 roční ľudia, dokonca 45, ako keby, lebo majú auto, majú byt, to chcú poistiť, aj cestujú v podstate ako keby s rodinou a tak ďalej. Máme samozrejme aj veľmi mladých cestovateľov, keď už hovoríme o cestovnom poistení, a na nich samozrejme tá komunikácia je špecifická a prebieha cez Instagram, cez sociálne siete, alebo práve akože cez tie podcasty. Takže sú to ako keby prispôsobené formáty pre nich, ale technicky napríklad v tej kategórii poisťovníctva stále najpočetnejšie množstvo klientov sú ľudia, ktorí majú 35 plus, a to je už pre nás ako keby taký ako stredný vek. Takže tam vlastne v tom poisťovníctve ani nie sú, alebo absentujú trochu vlastne ľudia z generácie Z. Ešte tam nie sú. Ale vidíte, že ešte keby nevnímajú tú potrebu? Nemajú tú potrebu, áno. Není to v ich živote teraz prítomné, takže tiež to psychologické to poisťovníctvo je také, že najprv si musím uvedomiť, čo má pre mňa hodnotu v mojom živote, aby som ho poistil. Moje dieťa, ktoré chcem zabezpečiť, alebo môj dom, ktorý chcem tiež zabezpečiť, ale to všetko sa vytvára časom, ako v nejakom životnom cykle. Zdravie je tiež taká špecifická kategória. Tam napríklad je najzaujímavejšou cieľovou skupinou sú matky a novorodenci. To je napríklad paradoxne s prieskumom. Je to celkom zaujímavé vidieť, že to je jediná cieľová skupina, ktorá si v momente, keď povedzme je mamička v očakávaní alebo žena čaká dieťa, tak už v tom momente začína úplne inak vnímať zdravie a celú kategóriu zdravia, svojho fyzického zdravia, mentálneho zdravia svojho dieťaťa, vývoj plodu a tak ďalej. A to je vlastne kategória, keď samé ženy, ale niekedy samozrejme aj otcovia, muži, si vyhľadávajú tie informácie ohľadom zdravotného poistenia, benefitov, že vidíme aj ako keby takúto prirodzenú, veľmi takú, by som povedal, že ľudský, životne prirodzenú situáciu v ich živote, kedy vlastne sa môžeme stať a chceme sa stať dobrým partnerom vlastne pre túto cieľovku. A toto je podľa mňa pre nás potom zaujímavé do budúcnosti, lebo tam už potom vlastne ako keby prichádza ako mladá rodina, potom trošku väčšie deti a tak ďalej a už dokážeme potom s tým daným človekom žiť až vlastne do seniorského veku. A keby sme prešli z toho externého prostredia do toho interného, ty si veľa rozprával o podstate alebo úlohe dôležitosti internej komunikácie. Líši sa tá interná komunikácia u vás, keď sa rozprávame práve o tej generácii Z? Ja myslím, že to je skôr otázka toho, že keď sa pozeráme na to, že by sme chceli byť zaujímavý zamestnávateľ pre ľudí, ktorí končia školu alebo sú práve v tom vekovom rozpätí a že keď hľadáme ako keby veľmi mladých ľudí, tak samozrejme tak ako pre všetky firmy je to náročné osloviť a zaujať mladých ľudí. Ja si myslím, že to je aj tým, že mladí ľudia trochu uprednostňujú veci, ktoré sa dajú matateľne chytiť a aj čo sa týka takej vízie alebo zmyslu toho celého o značkách, že majú radšej veci, ktoré sú ako fashion, alebo kozmetika, alebo auta, alebo niečo matateľné. Že ten servis a služby není sú pre nich až také úplne viditeľné, lebo ich moc nevyužívajú, ani nemajú tú potrebu vlastne ako keby byť v tom svete tých, povedzme, nehmotných značiek, ako sú banky, financie, poisťovníctvo, alebo služby ako také. Takže to môže byť aj taký, ako keby tam nám možno chýba ešte taký priamejší link vlastne na tých úplne mladých ľudí, 18 až 25. Ale čo sa týka napríklad takého zapájania zamestnancov priamo v tej internej komunikácii, napríklad nám funguje veľmi, títo mladí ľudia, keď prídu vlastne do firmy, tak tým, že možno, že sú ani poznačení vlastne tou pracovnou históriou, tak oni, a to je ako úplne dokazateľne, venujú hrozne veľa energie aj do toho pracovného života. Človek neskôr už v tej fáze toho, keď už odpracované má 10, 15, 20 rokov, tak vie si tú prácu nejako zaradiť v živote, že akú má na hodnotu, čo chcem robiť, ako chcem robiť, koľko chcem robiť. A má to veľmi jasné hranice. Ako keby mladí ľudia podľa mňa v tej svojej energii a nadšení a v tom, že vnímajú a radi príjmajú vlastne aj také podnety zvonka, dokážu veľmi veľa ako keby obetovať a venovať tej ako keby firemnej kultúre, že sa zapájajú do tých aktív, že vymýšľajú, že sa radi vzdelávajú, že sa zúčastňujú vlastne ako keby na takých formátoch, ktoré tá firma ponúka a že ako keby investujú čas a energiu do seba a vedia dať tej firme akože veľmi veľa takého akože energického boostu.
Vidíš, že to je zaujímavé, keď o tom rozprávaš, pretože práve pri tej generácii Z sa rozpráva o tom work-life balance, že či to nie je teraz trošku, či to je mýtus teda a vy to nevidíte v tom internom prostredí, alebo... Je to, ja by som to rozdielil na dve veci. Jedna vec je vlastne, že mladí ľudia majú extrémnu potrebu stále fungovať v nejakej skupine. Je, že keď nájdu dobrých parťákov, keď vlastne tá firma im vytvorí prostredie, že majú tam ako keby rovesníkov, alebo majú vlastne, ako vedia si spraviť takú skupinu, tak vo veľa to ako keby ani to není moc rozdielne od univerzitného života, alebo keď žijú vlastne, alebo keď študujú, alebo keď majú vlastne ako keby tie svoje partie niekde mimo práce. A ak tá práca dokáže vytvoriť takýto environment mladých ľudí, ktorý je už taká malá komunita, tak tam vlastne ako keby v podstate naozaj aj vidím, že tú energiu oni dávajú a venujú a dokážu proste veci aj vymýšľať sami, aj ich organizovať sami, aj si ich vlastne ako keby sami robia, aby sa v tej práci cítili dobre ako skupina. Je to iné potom samozrejme, keď mladý človek príde do kolektívu, ktorý je od desiatky rokov starší od neho a tam sa musí prispôsobiť všetkým tým ostatným veciam. Mladí ľudia podľa mňa, teraz hovoríme o tej generácii Z, to je podľa mňa trošku iné. My sme asi všetci začínali v čase, keď bolo treba vlastne v tej robote sedieť 10 hodín a šéf akože nás vtedy potlapkal po pleci a povedal, že výborne, možno dostaneš prémie, ale všetci si museli odsedieť 10 hodín. A dokonca máme také srandičky medzi ľuďmi v mojom veku, keď hovoríme vlastne o tom, že keď niekto odchádzal normálne o 3:30 alebo 5:00 z roboty, teda 4:30, 5:00 z roboty, tak sa všetci ostatní iba tak podvihli obočia a povedali, že bereš si 5 dovolenky, kam ideš a odchádza a normálne sa tam sedelo do 7:00. Ale teraz samozrejme nechcem to úplne zovšeobecňovať. Každý má inú trošku skúsenosť. Dnešní mladí ľudia, ja si myslím, že majú jasnejšiu predstavu o hodnote času. Čas je nejaká veličina, ktorú máme všetci rovnakú a myslím si, že oni sú veľmi smart a veľmi múdro narábajú s tým, koľko čomu venujú čas. Nie kvôli tomu, že by nechceli, ale že by boli leniví. Oni majú jasnú predstavu o tom, že ten čas, ktorý majú, potrebujú rozvrhnúť aj na iné veci, ktoré potrebujú vlastne. A myslím si, že ten rozdiel je, že naša generácia vlastne ako keby tiež sme vnímali, že by sme potrebovali cvičiť, alebo ísť sa prejsť, alebo ísť sociálne žiť ako keby so svojimi rovesníkmi, ale nejak sme to zatlačili, alebo sme to nejak nevnímali. A vedeli sme o tej potrebe, ako keby, ale možno sme si nerobili prioritu, možno sme ju umelo dali do pozadia, lebo v tom čase ako keby to tvorenie kariéry bolo hrozne podstatné pre každého a nejakým spôsobom ako, to není ani o kariére, to je o tom o akože prejave, že v práci sa človek naozaj mohol self-realizovať, že mohol ako keby sám vytvárať nejaké veci a to podľa mňa bolo atraktívne pre veľa ľudí z tej mojej generácie. Teraz tí mladí ľudia, ak to vidím, alebo ak to môžem vlastne porovnať, tak oni vedia, že niektoré aktivity, ktoré sú určené pre nich a robia ich vedome a s láskou a pre seba, majú hodnotu vyššiu, ako je sedieť v práci a odozdávať nejaký výkon. Ale potom je tam aj samozrejme druhý aspekt a ten druhý aspekt je skôr ako keby o tom, že práca je nástroj na získanie zdrojov, aby som vedel niečo iné v živote. Buď sa venovať nejakým iným veciam, cestovanie, alebo čokoľvek ako realizovať si svoje sny, plány. Dokonca si myslím, že mladí ľudia dneska sú ďaleko viacej ochotní aj sa vzdelávať a investovať do toho peniaze, ako keby, aby si zväčšili kvalifikáciu, aby sa niekam posunuli, aby sa niečo nové dozvedeli. To je jedno, či v športe, alebo v iných kategóriách a že sú ochotní ako keby aj za to platiť. To je vlastne akože podľa mňa veľmi pozitívne. A tiež mi to hovorí a trochu ma to vracia k tomu, že tá hodnota, koľko stojí čas a ako je dôležitý, ako je hodnotný, nielen z pohľadu peňazí, ale vôbec energie a že vedia podľa mňa veľmi správne si určite priority a tým pádom dosiahnuť istú rovnováhu medzi tým pracovným životom a tým súkromným životom. Ale je to aj o tom, že teraz buď mi to potvrdíš, alebo vyvrátiš, ale aj v tom vašom internom prostredí sa viacero generácií naraz stretáva. Nespôsobuje to nejaké konflikty, keď práve pristupuje tá nová, kvázi nová generácia Z s tými svojimi pohľadmi, nastavením a podobne. Určite to je ako je to ako určite súčasťou výťahových rečí a určite sa o tom bavíme a tak ďalej. Ja si myslím, že určite to, nepovedal by som, že to je stred, ja si myslím, že skôr je to veľmi o individuálnom nastavení ľudí. Akože tiež
tiež máš možnosť, vieš, že stretávať v živote ľudí, ktorí sú veľmi mladí vo svojej hlave, napriek tomu, že môžu mať 60 alebo 55 alebo 65 a stále sú vlastne ako keby young. A že to je podľa mňa to, čo ako rozdeľuje tie názory. Že ja stále aj poznám, aj stretávam veľa ľudí, ktorí vlastne stále zostali istým spôsobom mladí a dokážu vlastne rešpektovať a vnímať aj tolerovať vlastne nejaké odlišnosti, nejak to, že to je vlastne generácia vlastne ich detí, ktoré v podstate v tej práci začínajú a majú proste iné potreby. A potom máme vlastne samozrejme skupinu veľmi konzervatívnych a ja si myslím veľmi limitovaných ľudí, ktorí vlastne stále očakávajú, že svet bude stále rovnaký, ako bol pred 30 rokmi, ale on proste není. Ako keby externé faktory sa všetky zmenili, to už vôbec není taký svet, ako sme ho zažili pred 30 rokmi. To je vlastne asi aj ten rozdiel, že ako reagujú vlastne tí starší kolegovia na tých mladších kolegov, keď prichádzajú do tých tímov. Druhá vec je, že firmy napríklad dneska, a to si myslím, že je taký globálny trend, sa snažia aj vytvoriť ako dynamickejšie pracovné prostredie pre tých mladších ľudí, alebo tých úplne mladých ľudí, ako je agile spôsob práce, alebo flexibilnejšie, menej hierarchické oddelenia, kde tí ľudia majú väčší priestor sa prejaviť. Akože. Plus ešte ďalšia vec, a teraz ako buďme úplne úprimní, tá doba sa vyvíja tak rýchlo, že nie úplne každý stíha tomu vývoju, ale tí mladí stíhajú. Takže niekedy zažiješ človeka, ktorý má 27 alebo 29, ako keby vlastne a vie o tom industrii už, o tom novom type industrii, ako je digitál, online, ako sú sociálne siete a tak ďalej. Ďaleko viac ako ľudia, ktorí v tom fachu sú 20-30 rokov. FMK Insights, podcast Fakulty masmediálnej komunikácie UCM v Trnave. Museli ste napríklad v tom internom prostredí robiť nejaké veľké zmeny v tom prístupe komunikácii? Ja myslím, že skôr sa to tak ako vníma a skôr sa to stále ako... To je taký proces, to nie je ako keby, že sme ho zmenili a teraz sme upravili organizačnú štruktúru. Ja si myslím, že to je skôr o tom, že firma beží na nejakých veľmi jasných procesoch, pravidlách, organizačnej štruktúre a tá je dôležitá, aby sa udržal celý ten chod. A popri tom vznikajú vlastne nové formy, ako keby nejakého práce s nejakými talentami napríklad, alebo angažovanosť takto mladých ľudí. Teraz napríklad máme veľmi špecializovaný projekt, tiež len poviem ako príklad, že 4 holandské firmy, teda firmy, ktoré majú holandských vlastníkov, ako Heineken, Union, ING, aby som na niekoho nezabudol, ešte NN, sa dohodli na spoločnom stážovom programe pre mladých ľudí. To sú vlastne študenti vysokých škôl, kde vlastne každý z tých kandidátov odstážuje 3 mesiace v jednej firme. A to je zaujímavé, lebo to sú výrobné firmy, ako napríklad Heineken, alebo firmy, ktoré ponúkajú služby, ako je naša firma. A to je vlastne tiež ako keby taký spôsob, akože pracovať vlastne s mladými ľuďmi. To znamená, že vytvoriť im tiež prostredie, aby sa dokázali etablovať v tom pracovnom procese ďaleko rýchlejšie, keď budú mať načítané tie rôzne spôsoby práce, aby si vybrali ten svoj. Každá firma, akokoľvek je riadená, má svoju vlastnú kultúru, má svoju vlastnú organizačnú štruktúru, má svoje vlastné fungovanie. A tí mladí ľudia zažijú vlastne v tých 4 firmách 4 rôzne také tímy, každej firme iný a tým pádom v podstate na konci roka budú mať relatívne dosť pestrú skúsenosť vlastne s tým, ako fungujú tie kultúry v tých jednotlivých firmách a ktorá sa im páči, ktoré by ako oni vlastne mali vzťah. A toto by sa malo kedy rozbehnúť? To už beží vlastne, už teraz beží prvý ročník vlastne toho celého. Teraz máme 12 kandidátov, 11-12 myslím tak. A ako sa môžu študenti do toho zapojiť? Cez Holandskú obchodnú komoru alebo cez Holandskú ambasádu. Na ich stránkach nájdete aj vlastne výzvu. Tento rok myslím si, že sa bude otvárať, teraz nechcem úplne klamať, ale koncom roka to je, myslím, že keď sa otvára nejaký október, november, keď sa otvára ten program na ďalší rok, aby sa vybrali tí najlepší kandidáti. Aha, čo by si odkázal alebo poradil študentom Fakulty masmediálnej komunikácie, ak chcú naozaj zažiť takú marketingovú jazdu, ako si zažil ty? Teraz nie je úplne, že či by chceli aj oni toto, neviem, museli by sme sa ich spýtať, že či by to chceli. A ja myslím, že je to skôr o tom vlastne, že taká moja životná skúsenosť je vlastne, že niektoré veci prichádzajú samé, ale nemyslím, že prichádzajú samé, že spadnú z neba, ale jedna vec vás vedie k druhej, takto samé, ako keby, hej, že niekedy úplne netreba úplne siliť a až tak hrozne rozmýšľať, ako by to vyzeralo, ako vlastne riadiť si tú kariéru profesionálnu alebo čomu sa venovať. Ja verím tomu, že každý človek má nejaký talent v sebe. Môže to byť talent na písanie, môže to byť talent na rozprávanie príbehov, môže to byť talent na
na vizuálno alebo na stvárnenie vecí a v princípe ten talent treba tak nejako o sebe objaviť. A výborný čas je na to tá stredná škola, vysoká škola, keď ten človek sa hľadá a vtedy vlastne by mal tak nejak sa navnímať, že čo sú jeho také, poviem to, že silné stránky, ale ja to volám skôr talent. To je také, môže to byť niekedy tušenie, niekedy to je intuícia, vôbec ako keby v každom z nás je vlastne nejaký jeden prvok, a tomu absolútne verím, ktorý je dobre a pekne vyvinutý a je výraznejší, ako to majú ostatní. Tento taký ako keby ich talent, keď sa nechajú viesť vlastne takýmto tým svojím, že keď niektorá píše, tak nech píše ako keby. A to písanie ho niekam dovedie. A to je jedno, že či bude začínať v PR agentúre, prejde na stranu klienta, vráti sa do agentúry, alebo bude písať ako žurnalista, alebo potom bude písať ako nezávislý komentátor. To je jedno, bude písať. A že myslím si, že ľuďom spôsobuje radosť, lebo necítia tú prácu ako prácu a chodia do roboty, ale nevedia, že chodia do roboty, lebo ich to baví, takže vlastne pre nich to nie je robota. Takže venujú do toho aj energiu, ale netrápi ich to vlastne, lebo z toho majú radosť. Ale tá radosť vychádza z toho, keď objavia vlastne to, čo ich naozaj baví. Keď niekoho baví manažovať ostatných ľudí, lebo má skvelé organizačné schopnosti, lebo to vždycky mal v sebe a ono často potvrdí, že to je veľmi silná stránka jeho alebo jej, tak proste sa treba ako keby rozbehnúť a vlastne nájsť si k tomu adekvátnu prácu. A to je ten talent, ktorý keď človek vlastne takto bude v sebe niekde spôsobom mať a bude o ňom vedieť, tak bude pre neho ďaleko prirodzenejšie ísť tou svojou profesionálnou cestou, lebo vlastne je to autentické, je to prirodzené, je to organické, nie je to silené, netreba to nejako strašidelne znásilňovať, aby to akože som sa to naučil, mám to v sebe, iba to rozvíjam. A ono potom vlastne, čo je veľmi podstatná vec, je, že keď ten talent sa rozvíja, tak ostatní to vidia, lebo je to prirodzené. Aj v tej prirodzenosti toho, ako to je autentické, človek sa na nič nehrá a ostatní to vnímajú, že ten človek robí svoju robotu s vášňou a ide mu to a potom už vlastne ako keby prichádzajú aj tie ostatné veci ako ponuky alebo projekty alebo že vás už ľudia potom vlastne ako keby aktívne oslovujú, že vidím, že máš rád svoju prácu, vidím, že to pre teba je potešenie, tak by som bol rád, keby si veci robil pre mňa s takýmto zanietením.